Tak tedy krásný dobrý večer všem příznivcům našich webinářů Microsoft pro školstvo. Já vás vítám na další středeční akci a pojďme se podívat na to, co nás dneska vlastně všechno čeká. Vy moc dobře víte, že všechny informace, které vám sdělujeme a které jsou takové nejaktuálnější, najdete na stránce blog vzdelávameprebudoucnost.sk, kde naleznete nejenom různé blogy, naleznete tam zároveň i informace o aktuálních stávajících webinářích, které jsou realizované nebo se připravují. No a já mám dneska velkou radost, že mezi námi můžu přivítat člověka, který je velmi známý po celém Slovensku a Čechách a možná i v dalších zemích. A je to Ibolia Štrausová, ředitelka soukromé základní školy v Kechněci. A Ibi je, kromě toho, že je paní ředitelka, tak zároveň učí i na prvním stupni. A paralelně s tím samozřejmě zkouší, je to velký experimentátor a zkouší nejrůznější druhy technologických prvků. A jedním z těch prvků je aplikace Skype a právě o této témě bude dneska Ibi povídat. To znamená, téma dnešního webináře zní Skype a možnosti využití nejen na prvním stupni, takže se podíváme na to, jakým způsobem právě tuto aplikaci využít mezi dětmi na základních a možná i středních školách. A já teď v tenhle okamžik předám sdílení pracovní plochy a předám i slovo paní ředitelce Ibi Štrausové. Takže ďakujem veľmi pekne, Jirko, a pozdravujem. Ja si začnem prezentáciu. Počujeme sa dobre? Áno. Dobre, tak to som rada. Takže hlaste mi, keď už mi prezentuje obrazovku. Takže vyskúšame to. Tak v prvom rade ja by som bola veľmi rada, keby tento celý webinár bol v podstate o tom, že ja síce niečo poviem z mojej skúsenosti, ale potom keby sme hľadali nejaké spoločné riešenia, nejaké nápady, námety, čo si vymyslíte o tom, o využití Skypu a či máte s tým nejaké skúsenosti. Už vidíme mám nazdielanú informáciu, vidíme plochu, čili to, co teď ukazuješ na svém počítači, je vidieť všem. Dobre, takže. No, čo ku Skypu. Už som to niekoľkokrát prezentovala aj na rôznych Microsoft akciách, takže možno pre niektorých sa budem opakovať. Ja len stručne poviem, ako som sa ja dostala ku Skypu a k jeho využitiu a hneď tu použijem túto fotku, lebo sme tu ešte veľmi pekní a mladí. Aj s kolegom Slámom z Českej republiky, kedy sme prvýkrát v Barcelone na Global Teacher Global Fore počuli o Mystery Skype ako takom. Mystery Skype ako taký je to vlastne produkt, ktorý prvotne bol zameraný na to, aby sa krajiny spájali navzájom, aby sa žiaci spájali navzájom. A v podstate podstatou toho Mystery Skypu je, že si zavolajú dve krajiny, pričom iba učitelia vedia, že z ktorej z krajiny je tá druhá strana. A žiaci hádajú pomocou otázok áno, nie, odkiaľ vlastne je tá protistrana. Nám sa to strašne zapáčilo, ale vzhľadom k tomu, že učíme na základnej škole a vlastne nejaká tá angličtina naša ešte nie je na veľmi vysokej úrovni, tak sme si povedali, že to otestujeme formou spolupráce medzi Slovenskou a Českou republikou. Tak naše prvé stretnutie bolo o tom, že naozaj sme si nadviazali spojenie v angličtine, tak sme sa dohodli a povedali sme si, že potom už budeme komunikovať v českom a v slovenskom jazyku. Ja si myslím, že pripoviedku o tom, ako nám to celé prvýkrát nevyšlo,
už poznáte, tak neviem, čo povie Žirko, či to zopakujem alebo nie. Haló, haló. Slyšíme, slyšíme a rádi ano. Poslechneme ešte jednou. Áno, je to tak trošku aj o tom, že naozaj sa netreba hneď na začiatku všelijakými nezdarmi nechať odradiť, lebo všetci vieme, ktorí učíme informatiku, že celý tento proces je o tom, že technika zlyhá práve vtedy, keď to najmenej chceme, internet zlyhá práve vtedy, keď to najmenej chceme. U nás pri prvom stretnutí to zlyhalo presne tak, že my sme protistranu počuli, ale oni nás nie. A niekde je človek pripravený hociako, neuvedomuje si, že keď ja ich nepočujem, to neznamená, že oni mňa nepočujú. A presne tak to začalo, že kým sme sa pripájali a pán učiteľ na druhej strane hral veľkú anglickú hru, že ja neviem, to teraz akože po anglicky tam splietali, že a už idú chytať ryby a neviem čo, a idú si zaplávať do mora, aby nás zmiatli. A oni nás teda nepočuli, ja som mu začala akože písať do toho chatu. Toto bolo jediné šťastie, že my sme si dopredu povedali, že čo budeme hovoriť po anglicky, a toto odporúčam každému, keď komunikujete v cudzom jazyku, aby ste zároveň toto isté písali aj do chatu. Lebo tie deti naozaj nevedia dobre po anglicky a tým pádom si to vedeli pozrieť, vedeli si to rýchlo napísať trebárs do prekladača, a podobne, keď niečo veľmi chceli si dať preložiť. No a pán učiteľ, ako ja som mu písala do teda četu, že ale my vás počujeme, ale že vy nás nepočujete. A pán učiteľ do tej jeho skvelej angličtiny sa mu podarilo po česky hneď povedať, že hele, decka, ja je neslyším. A v tej chvíli sme si povedali, že no tak skončila hra, lebo pán učiteľ na druhej strane sa už prezradil po česky, že je z Čiech. Jedno dieťa na to hneď aj zareagovalo medzi našimi, že ale však pán učiteľ rozpráva po česky a tak, ale ja som to zahovorila, že nie, rozpráva to zle, ste počuli, neviem čo, tak ako tak sa učičíkali, tak teda sme sa dohodli cez ten chat, že to nevadí, keď nás teda nepočujú, budeme si písať, my budeme písať a oni budú hovoriť. Tak to aj bolo, pokiaľ nedošlo k tomu, že pán učiteľ si pripravil prekvapenie. A teraz nám to začal opisovať, že we have a surprise for you and we are going to sing a song, že idú spievať pesničku, a sa otočil k deckám a children, 3, 4. A to bol ten moment, keď naše deti druhýkrát zbystrili, že pani učiteľka, on povedal 3, 4. Oni sú z Čiech. No a teraz řekl, však ešte hra nezačala, už skončila. Ale tak zase som to nejako uhrala a potom tam nejaký našťastie prišiel s geniálnou myšlienkou, že pán učiteľ sa nás snaží asi zmiasť. On si myslí, že hovorí po slovensky. A teda oni v tom ostali, tie deti, a išli sme súťažiť. Išli sme hádať tú krajinu, odkiaľ sme. Nakoľko pán učiteľ je veľký špekulant, tak sme to vyšpekulovali, takže nebudeme si dávať áno, nie otázky, ale budeme hovoriť cez indície. A toto nám, priznám sa, trvalo dosť dlho pripraviť na to decka, lebo darmo to boli šiestaci, siedmaci, prinútiť ich, aby naučili klásť otázky správne, bolo veľmi, veľmi náročné. Lebo indície sme vytvárali typu, ja neviem, naša vlajka má viac ako dve farby. Tu presne o tom je tá snímka. Vľavo hore, keď deti teraz hľadali, ktoré vlajky majú viac ako dve farby a tak. A sme si povedali, že po troch indíciách mohli oni položiť nejakú otázku. No a takto sme súťažili v angličtine. Uhádla sa krajina, že sme z Čiech. Najprv sme čakali, či to nebude pre tie deti sklamanie, ale ako vidíte, podľa úsmevov nebolo to sklamanie, práve naopak, čo nás potešilo. Prešli sme teda do slovenčiny a do češtiny, ktorej rozumeli, a začal z toho krásny celoročný projekt, ktorý sme na ďalší školský rok rozbehli. Dohodli sme sa, že každý mesiac sa budeme stretávať pravidelne. Ja som to s deckami mala v rámci krúžku,
A tento krúžok som vlastne vymyslela aj preto, že to boli moji bývalí žiaci z prvého stupňa, ku ktorým v piatom ročníku prišli žiaci z inej školy a celá trieda sa strašne rozpadla, čo sa týka súdržnosti, disciplíny a všetkého. A tak som s jednou učiteľkou rozmýšľala, čo urobiť. Tak ako skúsime tento krúžok. A naozaj to veľmi pomohlo. Tie deti, každý mesiac sme vymýšľali nejaké nové veci. Ja neviem, jeden mesiac, že si pripravíme niečo o okolí, kde bývame. Oni robili webovú stránku v Čechách, my sme sa učili robiť so svejom, žiaci spracovali v dvojiciach. Jednoducho tie Skype hovory mali nejaké pozadie a smerovalo to samozrejme k niečomu. Smerovalo k tomu, že sme išli do Bratislavy na záver na jeden spoločný výlet. Toto už je fotka z nášho spoločného výletu. Tento znesený výraz bol presne o tom, že my sme sa rok s týmito českými priateľmi stretávali cez Skype, komunikovali sme, vytvorili sme im aj Facebookovú skupinu, kde si mysleli, že oni sú neskutoční priatelia, neskutoční kamaráti, ako sa oni poznajú. Tak sme to hneď využili, urobili sme online ako keby webinár s pánom Osterom, ktorý je forenzný bezpečnostný analytik na IT kriminalitu, urobil nám prednášku, takisto sme mali Skype potom, kde sme si nazdielali test ohľadne bezpečnosti na internete. A stále sme mali takú dilemu, že aké to bude, keď my sa v tej Bratislave stretneme, či tie deti budú naozaj takí priatelia a takí hrdinovia, ako celý rok sme sa takto svojím spôsobom anonymne stretávali cez ten Skype. A presne tak, toto je ďalšia fotka z tej Bratislavy, kde sme boli som zabudla, ako sa volá to centrum, ktoré už medzi tým aj zaniklo, kde boli také všelijaké fyzikálne, vedecké, čo to boli projekty. A presne takto to vyzeralo, že vlasy nám dúbkom stáli z toho, keď my sme videli, keď tie deti sa prvýkrát stretli na stanici a nestalo sa vôbec nič. Tak ako boli hrdinovia cez ten internet, cez ten Skype, cez ten Facebook, z očí v oči tie deti boli voči sebe úplne nesmelé, nevedeli komunikovať. Tak ako sme boli samostatne, ako keby aj tu na fotke som ukázala, tak spolu stojí česká skupina, slovenská skupina, zase spolu sedia naši Slováci, spolu sedia českí kamaráti, jediní my dvaja s pánom učiteľom sa tam máme k sebe. A presne o tom to bolo, že tie deti si to naozaj na vlastnej koži vyskúšali, aký je ten svet v pozadí tohoto Facebooku a vôbec tých sociálnych sietí, aký je anonymný. A najviac, čo ma na tom tešilo, bolo to, že samé dievčatá prišli za mnou jeden večer, keď sme zmeškali posledný autobus a sme išli strašne dlho po tej Bratislave. A dievčatá samé prišli za mnou a povedali, že pani učiteľka, viete, my stále sme si tak hovorili, čo toľko do nás hustíte, že a to a dávaj pozor a nikdy nevieš, čo je na druhej strane a tak. A že my sme to teraz pochopili, pani učiteľka. A to bolo niečo, čo ma tak zohrialo na srdiečku, že som si povedala, že ten rok naozaj stál za to, že tie decka si to vyskúšali, že naozaj na tej strane je niekto iný, aj napriek tomu, že tie deti poznali, že veľa o sebe sa aj dozvedeli, ale z očí v oči ten človek bol predsa len nejaký úplne iný. Takže toto bol jeden taký z tých projektov. Naozaj trvá rok, tie deti naozaj sa naučili spolupracovať, naučili sa tvoriť vety tým, že sme aj rôzne témy rozoberali. Čo mi hovoril pán učiteľ zo slovenčiny, nesmierne sa tešili, keď si mali niečo pripravovať. Ja neviem, natáčali sme počas tohto projektu trebárs film o Košiciach, dostali sme sa do mesta. Tie deti sa naučili vystupovať pred kamerou. Jednoducho to malo x ďalších pridaných hodnôt.
Toto je ďalší Skype, ktorý sme realizovali. Tento konkrétne bol s našimi deviatakmi. A počkajte, vrátim sa trošku späť. Bol s našimi deviatakmi. A keďže to bola trieda, ktorá nie veľmi mala skúsenosti s takýmito vecami, tak hneď sme ich hodili do hlbokej vody, keď bola roadshow Microsoft v Čechách, tak tam tiež predstavovali Skype alebo Mystery Skype a urobilo to takou formou, že vlastne sme sa spojili s učiteľmi z Čiech. A musím vám povedať, že na tie decká to tak strašne zapôsobilo, lebo naše deti vedeli, s kým sa ideme spájať, že sa spájame s učiteľmi z Čiech a pripravovali sa na to na hodine angličtiny a neskutočne ich to vzalo, čo hovorila aj pani učiteľka, že oni pocítili takú zodpovednosť, tak sa pripravovali ako možno ani na žiadnu hodinu. No potom ja už som prešla učiť na inú školu, kde sme mali iba jeden prvý ročník a nechcela som sa vzdať myšlienky, že robiť niečo so Skypom. A stále raz do roka je tzv. Skype-a-thon. Je to v podstate celosvetová akcia, kedy prebiehajú tieto Mystery Skype hovory a cieľom je, aby spoločne títo účastníci nacestovali čo najviac míľ, lebo oni to uvádzajú v míľach. Každý rok sa snaží prekonať ten rekord. No uvažovala som, ako sa do toho ja môžem s tými mojimi prváčikmi zapojiť, keďže je to hneď v novembri. Ešte to bolo také celé neuťukané. Tak som si povedala, že a prečo by sme sa mali spájať s deťmi, prečo by sme neskúsili spojiť rodičov. Tak či onak sme nová škola, nová trieda, noví rodičia. Takže sme vyzvali rodičov, či by sa nechceli zúčastniť. Vzhľadom k tomu, že máme iba jednu triedu, tak ja si myslím, že prišli v celkom slušnom počte. Dokonca prišla aj staršia sestra jednej našej spolužiačky. Toto je pani učiteľka, ktorá učí na inej škole angličtinu, jedna mamička. Čiže ja som to absolútne nechala potom v ich režii a myslím si, že tu na fotke vidno, že tých rodičov to nakoniec vzalo a veľmi sa potešili. A ukázala som im vlastne aj ďalší spôsob, ako sa dá využiť ten Skype tým rodičom, aby boli na to pripravení, že keď my v budúcnosti s tým budeme pracovať, tak aby vedeli, o čom to je. A naschvál sme sa spojili so školou v Srbsku, ktorá bola slovenskou školou. Vyučovalo sa tam po slovensky, čiže skončilo to vlastne tak, že sme prešli do slovenčiny opäť. Rodičia sa povypytovali, zistili sme, že poznáme spoločné ľudové pesničky, zaspievali sme si, opäť to dostalo nejaký ďalší rámec a títo rodičia už budú vedieť, že keď my v budúcnosti, keď dieťa príde domov a povie, že my sme pracovali so Skypom, tak už tento rodič si myslím, že nebude zdesený, že preboha, čo zase robili, ale vedia, že to má nejaký obsah alebo nejaký námet. No a na konci roka som si povedala, že aj keď sú to prváčikovia, tak urobíme predsa len nejaký... Tak, vypadá to, že Ibi neslyšíme. Tak já se pokusím technicky pořešit celou věc. Nicméně věřím v to, že se znovu přihlásí. Takže dáme jí minutku. Zatím, pokud se chcete na něco zeptat, na cokoliv, tak můžeme diskutovat nad tím, ale vypadá, že Ibi stále mluví a neví o tom, takže minutku mi prosím dejte. Ibi, slyšíme se, prosím. Vypadl zvuk. Neslyšíme tě.
Vypadl zvuk, neslyšíme tě, prosím tě, zkus se připojit znovu, protože tě tam teďka nemáme, jo? Pojďme zatím, než se IBI připojí znovu, tak pojďme prosím zkusit diskutovat. Já se vás zeptám, máte někdo ostatní se Skypem nějaké zkušenosti? Já se přiznám, že Skype in the Classroom mě velmi zaujal už jenom z toho důvodu, že jedna taková velmi oblíbená historka, která se s tímto traduje, je, že se děti spojily vlastně s dětmi, nějaká první, druhá, třetí třída, která se spojila s dětmi z Afriky a diskutovali mezi sebou nad různými tématy a bavili se o hračkách. A děti z Čech, Halo, halo. aha, už tě slyšíme i vy, tak ještě nám zkus Ano. nazdílet plochu ještě, aby toto fungovalo. A Nevím, odkiaľ ste ma nepočuli. od okamžiku, kdy najel ten snímek s tou mapou. Aha, dobré. Já dokončím svoji historku, která je velmi oblíbená ve souvislosti se Skype in the Classroom, kdy ty děti si vyměňovaly informace a mluvili o hračkách s tím, že jedno malé dítě tam hovořilo o tom, že ona má pouze vlastně imaginární hračku a že v podstatě právě ty děti z Čech byly velmi překvapené, že je to vlastně na této úrovni možné. Tak to pouze moje vsuvka, moje historka s aplikací Skype in the Classroom a můžu předat zase zpátky slovo Ibi, aby si mohla pokračovat. Tak tu ťa trošku poupravím, lebo táto historka s hračkami sa stala nám. Ano, ja vtedy... Doufám, že jsem ti teď neřekl nějaký další následující slide, a tak to opepři, ty to Nie, víš nie. lépe než já. Akurát si mi dobre pripomenul, lebo ja som na toto úplne zabudla, na tento náš projektík, ktorý bol tiež celoročný a ktorý vlastne začal v Barcelone, kde na tom Global Fore, ako viete, tí, ktorí ste boli na E2 fórach, tak takisto to takto fungovalo, že boli nejaké spoločné projekty. Ja som bola s piatimi krajinami, Argentína, Kenia, už si ani nepamätám, Francúzsko, Kanada. A my sme sa vtedy vymysleli v rámci témy Rodová rovnosť, sme vymysleli projekt na hračky a neskôr ja som ho aj naozaj realizovala. V podstate tam išlo o to, že sme si navzájom volali a sme si predstavovali hračky a potom sme z toho urobili nejaký záver, že či sú rovnaké hračky v tých ostatných krajinách, v tej našej vekovej kategórii a tak. No a presne toto sa stalo, keď sme, myslím, že s Keňou hovorili a naozaj tam tie deti hovorili o tom, aké nemajú hračky a bolo na tých našich deťoch vidno, ako oni si priniesli tie najdrahšie samozrejme hračky, aké už len mali. A cítili sa potom tak všeliako, skrývali tie hračky. Jednoducho oni si tak trošku uvedomili, že tie deti na druhej strane sú naozaj reálne, že naozaj sú takéto deti, ktoré hračky nemajú a presne toto dieťa s tým imaginárnym medvedíkom, že on mal do 3 rokov iba to imaginárneho, lebo až potom mali peňažky na to, aby si kúpili. A myslím si, že tým našim deťom takéto ozajstné stretnutia, stále tu v našom školskom systéme hovoríme o tej multikultúre a neviem, ako sa treba prepájať, tak ja si myslím, že aj toto je cesta. Naozaj vidieť, že niekde sú žiaci, ktorí chodia do školy zahalení, lebo presne tak sme sa spájali no teraz si nespomeniem, či s Tajskom. Keď sme sa spájali, tak presne zastavili okamžite stop, nesmieme teraz nahrávať a my reku prečo, tak zistili, že ako majú tie dievčatá zahalené hlavy, tak jednému dievčatku tam trčali vlasy, vyskočili spod tej búrky, alebo ako sa to volá, tak to museli zastaviť, teraz je to museli zastrčiť tie vlasy. Zase mohlo to dievčatko prísť na kameru niečo hovoriť, tie naši deti boli z toho úplne v šoku, že čo sa deje. A potom si to pekne si k tomu sadneme a si vysvetľujeme tieto veci, že áno, tam sú také a také tradície.
a ideme na internet a hľadáme si o tom informácie. Takže ja si myslím, že takto by mala nejako tá multikultúra vyzerať v tých našich školách, kde naozaj sa stretávame s tým zahraničím, kde naozaj to vidíme na vlastné oči. Keď sme v rámci tohto projektu o hračkách volali do Kanady, tak tam zase zažili časový posun na vlastnej koži. A pritom to boli tretiaci, štvrtáci, takže pre nich je to ešte také dosť abstraktné, kto to nezažil na vlastnej koži, ale zrazu niekto sedel na druhej strane a išiel obedovať, pokiaľ my sme ostali kvôli tomu večer spať v škole, lebo nevedeli sme sa nejak inak zosúladiť. A oni boli z toho v šoku, že ako to, že idú obedovať, keď my sme už aj večerali. A teraz sme si to zase začali vysvetľovať, že áno, naozaj sa to tam deje, naozaj niekde sú ľudia, ktorí teraz len vstávajú a podobne. Čiže zase to zažili na vlastnej koži. Takže toľko k tomu projektu o hračkách, ktorý si myslím, že bol veľmi dobrý. A aj napriek tomu, že to robili mali tretiačikovia, štvrťačikovia, my sme to robili tak, že v podstate jasne, že tam sa nehádala tá druhá strana. Rozprávali sme o tých hračkách. Poverila som 8-akov a 9-akov. Oni si ich zobrali na hodinu angličtiny. Na hodine angličtiny jedna k jednej učili tie detičky, čo majú hovoriť, predstaviť sa. Toto je moja hračka, je to moja obľúbená hračka, dostal som ju na narodeniny, alebo zarobil som si na ňu a podobne. Takže zase to bolo o tom, že trošku spolupracovali tie deti aj s deťmi z vyšších ročníkov. A aj učiteľke angličtiny sa to potom veľmi zapáčilo a pracovali sme na podobných projektoch aj neskôr. No a vrátim sa k tomuto prvackému Skypu, kde sme teda tie pliešovce snažili sa dopatrať, čo naozaj teda nie je veľkomesto, že by sa našlo tak ľahko. Aj napriek tomu sme sa k tomu dopracovali. Deti to nesmierne bavilo. Ja by som tu urobila jednu fotku iba z toho dala, kde prezentuje naša Radka, ktorá je veľká recitátorka, veľmi odvážne dieťa, ale myslím si, že tu na tejto fotke tiež vidno tak trošku ten jej strach a tu jej ako keby pokoru pred tým, že sa má prezentovať, že sa má niečo pýtať. A všetci vieme, že naozaj tie prezentačné zručnosti tých našich detí sú veľmi, ale veľmi chabé. Oni nie sú naučené vystupovať na verejnosti, nie sú naučené klásť otázky, prezentovať sa. A toto je tiež jedna z veľmi dobrých foriem, ako toto pestovať u tých detí. A druhá vec, čo mňa prekvapilo, že sa osvedčilo tak staré otrepané škola hrou. My keď sme im rozdali tieto mapky, my sme ich nerozdali, pretože teraz tu máš uč sa, sme ich rozdali, aby tie deti sa trošku v tej mape orientovali, lebo jednoducho ešte nevedia, čo je to mapa, nevedia, ako to funguje. Ale čo bolo našim prekvapením, že tie deti si každé jedno, dá sa povedať, zapamätalo všetky slovenské kraje. A ja som si hneď spomenula na to, ako na vlastivede v treťom či v ktoromto ročníku ich to drillujeme a bude z toho zajtra písomka a neviem čo. A neexistuje, že sa to všetci naučia, lebo jednoducho musia. A tu je v tom ten rozdiel, keď takýmto spôsobom to robíme, že tie decka to robia hravo, tešia sa z toho, majú nejaký taký ten pocit zodpovednosti, že preboha veď na druhej strane niekto bude sa na mňa pozerať a ja to teraz nebudem vedieť. Tak jednoducho sa to naučia, lebo chcú. A to je obrovský rozdiel, či sa učia preto, lebo chcú, alebo preto, lebo im to my nejakým spôsobom nadiktujeme. Čiže toto bol náš taký prvácky Skype a nedá sa to, nemusí sa to využívať iba presne na takúto formu, že hádajme, kto je na tej druhej strane. Toto bol napríklad Deň Zeme, kedy sme robili projekty a sme rozmýšľali, ako to ešte tieto hodiny spestriť. Slovo dalo slovo, ja som sa spojila s pánom učiteľom Peťom Palom, myslím, že ho všetci poznáte v Trstenej, reku, či neurobíme nejaký spoločný projektík.
Aha, tak táto fotka mi niekde zmizla. A presne to sa stalo, že povedal, jasné, však my robíme to a to. V ten deň robili z odpadu nejaké výrobky, my sme robili takéto obrazy, tak sme sa dohodli, že na 3. hodine sa spojíme. A tak aj bolo. Naše deti, čo si pripravili, vlastne odprezentovali deťom v Trstenej. Deti v Trstenej zase odprezentovali, čo všetko vytvorili. My sme sa nechali hneď tým inšpirovať, aké pekné vytvory, akú peknú súťaž majú. V tom čase Peťo Palo pár rokov predtým získali vlastne toho detského Oscara za dokumentárny, alebo vtedy nie za dokumentárny, bol to film o presne o tom, ako ničíme našu planetu. Takže sme si to pustili, pán učiteľ nám o tom aj trošku porozprával, ako to bolo na odovzdávaní toho detského Oscara v Amerike. Deti boli unesené, že takéto niečo sa dá dosiahnuť na slovenskej škole. Takže toto je tiež jeden zo spôsobov. A ja si viem veľmi živo predstaviť a možno by som bola rada, keby teraz sa aj iní vyjadrili k tomu, že naozaj tie hodiny, ja netvrdím, že ten Skype musí byť zapnutý non-stop, ale moja skúsenosť je, že keď takto komunikujú tie deti, nie je to hociaké obyčajné zadanie, keď vedia, že ho majú pred niekým prezentovať, tak sa k tomu pristupujú oveľa, oveľa zodpovednejšie, ako keď je to len o tom, že no a prezentuj pred triedou, alebo prezentuj pred školou, lebo jednoducho to už, keď už je to taká nejaká rutina, tak to neberú až tak zodpovedne. Co ostatní asi teraz sa nemôžu však vyjadriť. Haló, haló. Můžou se vyjádřit. Já chat nevidím, takže... Absolutná pravda je tady napsáno a souhlasíme. Jarka Janisková. Ďakujem veľmi pekne. No, čiže ja tu by som možno aj skončila o tom, ako ja to využívam. Naozaj teraz máme iba prvý stupeň. Takže na tomto prvom stupne sú to také jednoduchšie projekty, kde si navzájom prezentujeme práce. Mali sme už aj Skype typu, že trieda učí triedu, čo takisto viem veľmi odporúčať. Teda my sme si niečo nacvičili, nejaké aktivitky a tak sme sa spájali s druhou stranou. Čo sa mi veľmi, veľmi osvedčilo, je spájať sa so školami z Čiech. A v podstate vždycky potom na to na konci, keď už treba uhadneme, odkiaľ je tá protistrana, tým pádom vlastne spoznávame tu tie Čechy, poznávame tú Českú republiku. Keď už sú väčšie tie deti, tretiaci, štvrtáci, už sa trošku vedia aj na tej mape orientovať. Čiže aj tam získavajú nejaké nové poznatky, ale spájali sme sa napríklad také úplne jednoduché veci. Keď sme čítali o psičkovi a mačičku, mačičke je tam, ako písali list do Ružomberku. Okamžite, keď bola noc s Andersenom, tak sme sa spojili, deti nevedeli s kým, ale bola to knižnica v Ružomberku. Zrazu zistili, že aha, ten Ružomberok naozaj existuje, naozaj tam žijú nejakí ľudia, nejaké deti. A pritom sme o tom len čítali v nejakej rozprávkovej knižke, čiže zase to malo nejakú takúto nadstavbovú aktivitku a nejakú tú ďalšiu pridanú hodnotu. A prečo odporúčam tie Čechy? Lebo tie deti nemajú tú jazykovú bariéru. A my napríklad máme takú obľúbenú aktivitku, ktorú odporúčam. Na záver si vždycky dáme, že spoznávame náš jazyk. A deti majú hľadať práve slova, ktoré, teda hádať slova, ktoré kedlubná poznáme to všetci a rampouk a podobne a my im dávame čučorietky a väčšinou sa na tom strašne veľa zasmejeme, lebo už sme to robili aj takou formou, že som vytvorila normálny ako keby dotazníček alebo testík a hádala protistrana, keď sme s väčšími deťmi a strašne veľa sa na tom nasmejú, ale zase sa aj veľa tých nových slovíčok naučia.
A vo vyšších ročníkoch, keby sa takto pracovalo na hodinách angličtiny alebo iných cudzích jazykov, tak si myslím, že by to bolo takisto nesmierne obohatenie. Takže toto k tým mojim projektíkom všelijakým, no teraz budeme dúfať, že sa mi toto podarí otvoriť. Ja by som len chcela ukázať, a hlavne pre vyššie ročníky, ale aj stredné školy. Predpokladám, že túto stránku educationmicrosoft.com všetci poznáte. Neviem, prečo nie som prihlásená, nevadí. Ale tu sú nádherné inšpirácie na to, ako sa dá ešte Skype, okrem toho, že vy by ste si krvopotne vymýšľali nejaké projektiky alebo stále do nekonečna robili ten mystery Skype, že hádame iba, kto je na druhej strane. Tak tu, keď si otvoríte, je sekcia Skype in the Classroom. A tuto, keď si rozklikáme, tak má viac častí. Máme tu nejaké návody hneď na úvod. A tu keď sa zadívate, tak je v podstate 5 takých základných zložiek. Mystery Skype, to je to, o čom som rozprávala. To sú vlastne tie hovory, kedy hádame, kto je na tej druhej strane. Ops. Kde si mi to tu zabehlo, odbehlo, alebo internet blbne. Vrátim sa späť. Ten Mystery Skype funguje na tejto stránke veľmi, veľmi jednoducho. Vy si viete zadefinovať, keď sa prihlásite, tak sa vy si viete zadefinovať, aký ste učiteľ, aké ročníky učíte, ktoré dni ste prístupní na to, aby ste sa spájali. Find the class or guest speaker. Tu máte hneď, že si môžete vy sami nájsť niekoho, s kým by ste sa mohli spojiť. Viete si ich vyfiltrovať. Viete si ich vyfiltrovať podľa toho, ja neviem, chcem hej sa spojiť s nejakou krajinou, kde takisto majú deti 6 až 7 ročné. Viete si tam vyfiltrovať, v akom jazyku chcete komunikovať. Čiže aj toto je veľká výhoda. Môže sa stať, že presne nájdete tak, ako my sme našli chorvátsku školu, ktorá rozpráva po slovensky, tak možno viete sa nakontaktovať presne na takúto krajinu. Takže naozaj viete aj takýmto spôsobom. Spojíte sa s tým. Máme tu Skalicu, Peter, Paolo, Ľubka Bezeková. My sme, ktorí sme si zadali, že dá sa s nami v slovenčine komunikovať. A zadáte si v podstate, kedy ste prístupní a čakáte, kým sa vám niekto ozve, alebo vy sám si nájdete niekoho, ja neviem, na geografii sa učíte práve, čo tu nájdem o Peru, tak si nájdem niekoho z Peru. Nenašli sme, lebo ja som si tam zadala, že jazyk slovenčina, ale my chceme jazyk angličtina. Tak ja si zadám niekoho z Peru, spojíme sa s ním. A prečo by sme nemohli vyvodiť učivo o Peru práve tak, že sa spojíme s tou druhou stranou, uhadneme, odkiaľ sú, a už úplne iným spôsobom vyvodzujem to učivo o Peru. To je len taký myšlienkový pochod. Ale čo sú tu nádherné veci, okrem toho Mystery Skype? Sú tu v podstate Skype Lessons hotové hodiny, na ktoré vy sa viete ako keby pripojiť. Čiže, ja neviem, teraz hociaké si otvorím. A pri každej hodine, ktorá tu je zadaná, ku ktorej vy sa viete pripojiť, je vždycky krásne opísaná, čo všetko sa tam môžete dozvedieť, pre akú vekovú skupinu to je, na aké predmety to viete použiť a ten dizajn, o čom to je celé. A keď sa vám táto ponuka páči, tak len jednoducho sa ako keby zaregistrujete a spojíte sa. Potom si dohodnete nejaký termín a spojíte sa. Krásne sú tieto ako keby virtuálne tripy, výlety, ktoré tiež fungujú
na tom princípe buď vždy si viete vyfiltrovať a nájsť podľa toho niečo, čo vás zaujíma. Ale ja som konkrétne tieto veci ešte neskúšala, nakoľko, hovorím, mali sme zatiaľ iba maličkých žiačikov, ale čo sa mi páči, keď ja som si prechádzala tieto stránky niektoré, stále sa tu objavujú nové a nové, že mnohé sú urobené tak, vám ponúknu ako keby metodicky spracovaný, ako keby metodicky spracovanú celé nejaké hodiny. Mnohé sú urobené tak, že sú tam nejaké videá a hneď k tomu máte nápovedy, že čo všetko vy by ste mali na tých hodinách robiť s tými deťmi, čo všetko máte, ja neviem, bádať, hľadať na internete, hľadať na mapách. A na konci trebárs sa môžete spojiť s autorom alebo s tým, kto je na druhej strane. Tu máme nejaké fotky k tomu celému projektu, ktorý tam je. A vlastne sa riadite tým, čo niekto už iný vymyslel. Naozaj som tam videla veľmi pekne aj vypracované metodické ako keby listy k tým jednotlivým hodinám, ako vy viete aj tu o nejakom múzeu Wyomingu. Ďalšia vec, čo je možné využiť, je nájsť všelijakých hostujúcich speakerov. Väčšinou sú to nejakí odborníci vo svojej kategórii. Je tam strašne veľa, čo ja som si to prechádzala, je tam strašne veľa autorov knižiek alebo rôznych spisovateľov, ale nie len ich. Takže zase, keď si to vyfiltrujete, čo budete potrebovať, na aký predmet, hej, napríklad, ja neviem, na hodinu hudobnej výchovy si chcete spestriť, tak si nájdete, prečítate si, ktorý o čom chce rozprávať a aspoň sa spojíte vlastne s týmto speakerom a bude s vami komunikovať o danej téme alebo vám urobí nejakú prednášku. A je to o tom, že stále učíme aj na tej hodine angličtiny, že by to nemalo byť o tom, že teraz sa učíme tú angličtinu, ale máme počúvať tých native speakerov, tak prečo to nerobiť takouto formou? Prečo by sme to nemohli robiť práve takto, že sa spojíme s nejakým tým hostujúcim speakerom, ktorý za nás svojím spôsobom odučí nejakú hodinu, nás to obohatí, spoznáme nejaký dialekt, spoznáme tú reč a samozrejme na konci je vždycky priestor na otázky, ktoré deti vieme, že potom majú veľa a veľa takýchto rôznych otázok a môžu zase spoznávať tie krajiny alebo čo im napadne. Hej, čiže tu všetky máte pekne rozpísané, o čom vlastne ten speaker chce alebo vie rozprávať. Vy si to prečítate a zistíte, či je to zaujímavé, nie je to zaujímavé a podľa toho si vyberiete. Vždycky tu máte takisto vekovú kategóriu, pre ktoré deti, jazyk a tak ďalej. Tak, myslím, že už som predstavila všetky časti. No a ešte takisto je tu priestor na spoluprácu, collaboration, kde sú vlastne tiež ako keby také vypracované projekty, do ktorých sa môžete zapojiť. To sú také obľúbené a takisto si to jednoducho treba si k tomu sadnúť, prelistovať to a keď vás niečo osloví, ja si myslím, že už nič vám nebráni k tomu, aby ste sa do toho pustili a začali trošku nejako sa snažiť spestriť to vyučovanie aj takouto formou. Posledné Sherry o Skype Expertise je, kde si vlastne účastníci, ktorí pracujú s tým Skypom, vedia nazdieľať ich skúsenosti a máme tu na návody, ako môže si vytvoriť takýto Skype lesson, takú Skype hodinu.
ako si môžeš ten virtuálny výlet vytvoriť. Jednoducho sú tu návody. Čiže nie je v tom človek sám, ale má k tomu aj takúto technickú podporu. Tak neviem, ako z mojej strany by toto bolo asi všetko. Čo ešte odporúčam je možno buď začať naozaj s tou krajinou, ktorej reč rozumiete, buď s Českom alebo podobne, alebo potom začať to v novembri, keď je tá celosvetová, či to tu otvorím alebo nie, celosvetová akcia Skype-a-thon, kde sa spájame s tými, kde v podstate deti súťažia, už mi tu blbne internet dosť, tak už toto asi prestanem. Haló, haló. Slyšíme se? Já se no já vás počujem. Ano, a teďka se ztratilo tvoje sdílení. V každém případě... Ano, já jsem to zastavila, lebo mě bylo počuť. Jasně, my tě stále slyšíme. Já bych možná navázal tedy na ten vstup IBI a zeptám se vás, jestli máte... Jaké vy sami máte třeba zkušenosti s Skype in the Classroom? Do jaké míry vy sami jste se setkali s tímhletím systémem? Zkoušeli jste to někdo z vás? A je třeba nějaká zkušenost jiná, než tady popisovala IBI? Mělo by fungovat i odmutování mikrofonu, zkuste. Jana Tokárová nám píše nějakou zprávu dlouhou, až tak i vy můžeš doplňovat, povídat, ukončit, i když tě vlastně nevidíme tu obrazovku, tak nějak to uzavřít. No, neviem, tak ja som čakala, že bude nejaká reakcia z druhej strany, že či naozaj majú s tým nejakú skúsenosť, po prípade aj nejakú negatívnu, lebo určite nie je všetko iba ružové. Určite má aj toto nejakú vedľajšiu stránku. Ja našťastie som sa ešte s tým nestretla, že by hociaký na Skype meeting mal nejaký negatívny dopad. Ale a vždycky je to o tom, že aj keby sa niečo nevydarilo na tej druhej strane, alebo sa dozvieme nejakú, nazvem to negatívnu informáciu, vždycky je to o tom, že je tam ten učiteľ a po každom takomto Skype je dobré si sadnúť, venovať tomu čas, rozoberať tie veci, čo sme sa dozvedeli, jednoducho to nenechať len tak, lebo potom sa z toho stane nejaká taká tá rutina a si myslím, že to by nemalo byť o tom. Je to o tom, že diskutujme o tom, čo sme sa dozvedeli, badajme ďalej, hľadajme nejaké nové veci v súvislosti k tomu, čo sme sa dozvedeli a vtedy to má zmysel. Je tady reakce od Katky Mertové přímo v chatu, že má zkušenost vlastně s dětmi 12 až 13 let. A líbí se mi ta věta, tu tady řeknu rovnou nahlas, že v podstatě jejich první otázka byla, pijete v krajině vodku? Ale aj to niečo svedčí, že tie deti majú prehľad. Lebo okamžite vedia, či je protistrana z nemenovanej krajiny, alebo nie, ktorú nechcem nazvať na hlas. Aj toto je spôsob, ako vylúčiť. Mne napríklad sa strašne páčilo, ako sa deti naučili počúvať navzájom, lebo tým, že chceme vyhrať, treba keď máme ten mystery Skype, že chceme prvý uhádnuť, tak ako je to úplne normálne, že tie deti sú v extáze a teraz jeden sa spýta, že máte more? A na druhej strane odoznie, že nie, nemáme more. A hneď na to ďalší sa spýta, že
ste, ja neviem, že ste ostrov alebo také niečo. A potom my si k tomu sadneme, to rozoberáme a im vysvetľujem, že keď už jeden povedal, že nemajú more, tak vlastne sme prišli o jednu otázku tým, že ty si sa spýtal, či sme ostrov. Lebo je jasné, že nie sme ostrov, keď nemajú more. A takto tie deti potom, ono to nepríde hneď, ale tie deti sa naozaj začnú počúvať, upozorňujú sa, vykrikujú si potom navzájom. A je to veľmi dôležité, lebo toto je jedna ďalšia taká, taký bolestivý bod, okrem toho, že toto naše nešťastné čítanie s porozumením, je veľmi dôležité aj to pestovať v tých deťoch, aby sa navzájom počúvali a rešpektovali, čo ten druhý povie. A toto je tiež jedna zo spôsobov, teda jeden zo spôsobov. OK, Katka Mertová nám tady píše ešte nejakú další správu. Ale i ostatní se samozřejmě můžete zapojit. Mělo by to opravdu fungovat tak, že když odmutujete ten mikrofon, tak byste mohli rovnou mluvit. Vyzývám teď klidně k vašemu projevu. Aha, tady máme nějakou delší zprávu. Ivi, přečtu ti, vím, že s tím chatem, že ti to mám přečíst, takže velmi ti děkuji všichni a zvládla si to úplně super a rychle jako na svém bajku je tady řečeno. Takže přeji dobrou noc a máš se držet. A Katka Mertová tady komentovala moře a že se měli zeptat i na oceán. Všichni ti děkuji. Ano, například. Všichni Jany Tokárové, která je už zpět. Dobře, přátelé, tak já mnohokrát poděkuju za vstup Iby Štraucové, ředitelce ze soukromé základní školy v Kechněci. Myslím si, že to bylo opředeno historkami a že jsme si to všichni úplně maximálně užili. A já bych vám teď kromě této jedné zprávy, kterou vám pošlu, samozřejmě pustil svoji závěrečnou prezentaci. Navážu tedy na to, co už jsme tady jednou měli a pojďme se podívat na další tedy slajdíky. Co nás čeká za týden? Za týden se uslyšíme společně. Já budu mít spolu se Zuzkou jednoznačný webinář na téma, co je nového v Office 2016, to znamená, hovoříme o novinkách ve verzích desktopových aplikací Office 2016, nikoliv o Office 365, a že neustále přibývají a updateují se, tak to je asi jasné všem. Vysvětlovali už jsme to na několika webinářích, takže 6.6. přesně v 18.30, přesně za týden se budeme těšit s vámi já a Zuzka. A tady je onen kód na stránku, kterou dneska vlastně i by opředla řadou historek. A to je ten kód, který když tam skopírujete, tak získáte další body. Připomenu, na stránce educationmicrosoft.com najdete inspirativní informace, řadu nových věcí týkající se, ať už právě třeba nahrávek těchto webinářů nebo záležitostí inovativních řešení, jako byl třeba Skype for Business. To, co vám už je jasné a vlastně tady to vždycky připomínáme, když byste měli jakýkoliv dotaz a chtěli se dozvědět novinky nebo chtěli vyřešit svoji situaci s nějakou otázkou, napište určitě na adresu školstvo@microsoft.com nebo na Facebooku nás určitě můžete sledovat, případně na Instagramu je také zřízený samostatný účet. Já bych vám tímto chtěl velmi poděkovat, že jste strávili dnešní večer s námi. Myslím si, že ten webinář byl velmi zajímavý a že se líbil určitě nám všem. A pokud to bude aspoň trošku možné, těším se na to, že v příštím týdnu se uvidíme všichni navzájem. Mějte se krásně a hezký večer.